Pred svadbou sme museli absolvovať také poučenia, keďže sme sa chceli brať v kostole. A ja som sa toho veľmi bála, lebo veď čo mi chce do vzťahu kecať človek, ktorý nemá rodinu. Ale ono je to celé trochu inak vymyslené. Tie poučenia sú rozdelené na stretnutia s veriacou rodinou, psychologičkou a lekárkou a potom až kňazom. My sme poučenie absolvovali v Hlohovci u Františkánov a bolo to nesmierne poučné a dokonca aj zábavné. Často si na to spomínam, hlavne na pani psychologičku. Celú tú jej prednášku som úplne žrala a hlavne keď nám opisovala rozdielne myslenie mužov a žien. Použila na to taký príklad, že pokazí sa doma práčka, muž príde domov a žena mu oznámi, pokazila sa práčka. Muž registruje informáciu. Žena očakáva, že muž začne riešiť. Je predsa jasné, že ju treba dať opraviť, prípadne kúpiť novú. Muž nič. Žena sa hnevá, že muž práčku neopravil a muž nechápe, prečo sa hnevá, veď mu nepovedala, aby ju opravil. Muži, nie všetci, ale teda väčšina, potrebujú dostať kompletnú informáciu. Nedomýšľajú si. A teraz, ako som doma s tou zlomenou nohou, väčšinu domácich prác musí robiť Janko. Potrebovali sme odsunúť gauč, keď som zbadala ten bordel za ním, tak som ho poprosila, či by to nepovysával. Zobral vysávač, povysával za gaučom a vysávač odložil. A ja som fascinovane pozerala. Hneď kúsok vedľa pri stole boli omrvinky z chleba. Zreteľné, veľké. Nechal ich tam. My ženy, čo by sme spravili? Povysávali by sme za gaučom a keď máme vyťahnutý ten vysávač, no tak by sme povysávali celý byt. Janko spravil presne to, o čo som ho poprosila. No a keďže ja som taký typ, silná, samostatná žena, nerada prosím, alebo teda rozdávam úlohy, tak teraz s tou sádrou na nohe by sa mi fakt veľmi zišlo, aby si domýšľal. Inak ma asi čaká veľmi náročné obdobie. Erotika v našej domácnosti sa zúžila na Janko, poď mi pichnúť fraxiparín. Veľa vecí nedokážem, veľa dokážem, ale veľmi nemotorne. A najlepšie mi ide to, čo z duše neznášam, sedieť doma. A v tejto časti podcastu vám chcem povedať o tom, aké je to mať na nohe sádru a na rukách dieťa. Dobre, to na rukách dieťa je naozaj veľmi obrazne povedané. Je jasné, že keď nemôžem dostúpiť na jednu nohu, v oboch rukách mám barle. Na dieťa už teda priestor nezostáva. Na konci minulej časti som sa trochu opustila, priznala som, ako som sa rozplakala, keď som zistila, že si Anku neviem preniesť z izby do izby. Chcem, aby ste vedeli, že áno, aj mne sa to stáva. Aj keď sa snažím všetko brať s humorom, tak prídu chvíle, keď je mi veľmi ťažko. A teraz hlavne preto, lebo mám Anku. Už to nie som len ja. Už to nie sú len moje blbé rozhodnutia, za ktoré snesiem následky. Také, čo si sa mi stalo v roku 2016, mala som nehodu, cestou na električku ma zrazilo auto, celé to bola moja chyba, vybehla som do cesty pomedzi dve zaparkované autá, mimo prechod prechodcov. Slečna, ktorej som skončila na kapote, podľa mňa nemala absolútne šancu tejto nehode zabrániť. A sama som hovorila, že keby toto, čo som spravila ja, niekto spravil mne, asi ho možno aj na tej ceste ešte zbijem. No prosto úplná kravina, naozaj veľmi chybné rozhodnutie. Mala som vtedy zlomenú píšťalu na dvakrát a zlomené rameno. Nemohla som chodiť ani o barliach a bola som odkázaná na invalidný vozík a teda 100% starostlivosť. Nikoho som vtedy nemala, partnera, tak sa ku mne nasťahovala mamina a starala sa o mňa. Vozila ma do rádia, vozila ma na rehabilitácie. Bola v tom čase nezamestnaná, takže v podstate som jej urobila program. Zlomená noha teraz, keď mám dieťa a manžela, je celkom iný pocit. Ja len aby ste vedeli, že nie všetko beriem s takou ľahkosťou, ako by sa mohlo zdať. No ale keďže toto nemá byť depresívny podcast, tak skúsim sa teraz zamerať na tie veselosti, ktoré so svojou novou parťačkou zažívame. Ako som spomínala, nemám ten pocit odkázanosti rada. Ale treba povedať na druhej strane, že vidieť Janka, ako upratuje, vysáva, umýva riad, prípadne umýva Anku, tak to je fakt dobré. Fakt. Ako som spomínala v úvode, fascinuje ma, ako vysáva. To, čo poviem, to, čo nepoviem, tak to prosto nie je špinavé. On to prosto nevidí. A keď upratuje, robí to strašne nekoncepčne. Napríklad v obývačke máme na gauči látkovú plienku, Ankine pančušky a on má na zemi ponožky. Všetko je to po správnosti zo spálne, hej, treba to vlastne odniesť na miesto do spálne. Ide do spálne, vezme plienku.
uloží ju, kam mu poviem, že patrí. Vráti sa naspäť, vezme pančušky. Odloží ich. Vráti sa do obývačky, vezme ponožky a odloží ich v spálni. Ja by som zobrala všetky tri veci naraz. Nechcem mu do toho kecať, hej, ja som samozrejme šťastná, že to spraví. To len tak spomínam, že som si to všimla. Janko má taký skvelý spôsob, ako umýva riad. On umie nejakú časť, potom si pozrie niečo v telke, prípadne si zahrá jeden zápas Fifi na Xboxe a umie ďalšiu časť. To ja vždy pri tom stojím, až kým nemám všetko uložené, lebo ja prosto musím mať poriadok hneď. No a teraz trošku trpím. Prípadne sa snažím aj ja nejak poupratovať, toľko čo mi mobilita dovolí. Nie je toho veľa, ale tak napríklad práčku už viem naplniť. Chvíľku som vydržala aj pri tom riade, ale stáť na jednej nohe, no nie je to moc príjemné. Keď presúvam veci, tak si ich vždy tak nejak priblížim na nejaké miesto a odtiaľ si ich vezmem. A ono to vyzerá skôr jak také matematické úlohy, že čo kam položiť, kam si mám oprieť barle, ako si ich potom chytiť, aby mi to všetko nespadlo na zem. Čo sa týka malej, nikdy som nepoužívala také tie vlhčené utierky. Vždy, keď som Anke menila plienku, tak som si ju zobrala do kúpeľne a v umývadle som ju umila. Čo teraz samozrejme nemám ako spraviť. No tak som si do rozprašovača dala vodu a keď prebaľujem, tak nastriekam jej to na zadok. Áno, dobre, je tá voda studená, Anka sa vždy trochu zlakne. O a čo, niečo vydrží, nie? Utriem je to takouto klasickou bavlnenou plienkou a dám pampersku. No a kúpať samozrejme musí Janko. Na to som ešte neprišla, ako by som to dokázala sama. Ale už som prišla na spôsob, ako si ju premiesniť z izby do izby. Áno, asi by sa to dalo dať si ju do nosiča a tak s ňou prehopkať na tej jednej nohe, ale toto, čo som vymyslela, mi príde praktickejšie a hlavne menej náchylné na úraz. Na zem si dám deku, do nej si položím Anku, postavím sa, prehopsám s barlami, kúsok, potiahnem tú Anku v tej deke. Prehopsám, potiahnem, prehopsám, potiahnem a už ju mám pri posteli. Našťastie máme malinký byt a na ten presun medzi postelou v spálni a gaučom v obývačke mi stačia presne 3 potiahnutia. Anku to náramne zabáva a mňa vlastne tiež. Presuny v rámci bytu mi teda idú, na presuny mimo som sa zatiaľ neodhodlala a s Ankou po tých schodoch určite chodiť nebudem. Sama s barlami sa bojím. Keď som išla na kontrolu k chirurgovi, tak som sa postavila pred tie schody. Janko mi kričí, najskôr barle, potom noha. No, neviem, akože strašne som sa bála, že sa prevážim a skotulám dolu. Tak som si sadla na zadok a išla som dole po zadku. Tak som chodila po schodoch, keď som bola po tej nehode, čo som vám spomínala v úvode. Tak som si to len akože oprášila, zopakovala. Vtedy som nemala barle, no tak teraz mám barle, ale bojím sa chodiť s tými barlami. Takže po zadku som sa presúvala dolu, no a na prvom poschodí sa otvorili dvere, vyšla suseda. To ináč musel byť pohľad, otvorí dvere, kúkne na zem a tam ja so zlomenou nohou. Preboha, stalo sa vám niečo, pomôžem vám? Aj, takže, ale nie, len idem po schodoch, bojím sa ísť s barlami. No. A je dobré, že sa bojím, lebo ja by som sa zvymýšľala. Dlho mi je doma. Koľko za to sme len na začiatku. Aspoň, že tieto podcasty môžem nahrávať. Aj keď ako dostať sa do šatníka je náročnejšie ako predtým. Čo na to táto? To som si ani neuvedomil, že už ubehol týždeň. Vidíš to? Je to tak a mám znovu možnosť a príležitosť sa vám prihovoriť, čo máme nové. Táninka naša si zlomila nohu, ale však to už iste viete. A sú s tým spojené veľmi také zaujímavé udalosti, zaujímavé veci a tak, jak sa vždycky hovorí, že v domácnosti sa lepšie žije dvoma, lepšie si tie veci rozdelia dvaja, respektíve tie také starostlivosť o jednotlivé veci sa rozdelia medzi dvoch, tak je to pravda, no, lebo však teraz som zistil vlastne, že čo všetko treba robiť. To som si ani niektoré veci neuvedomoval, respektíve. Možno som si to ani nechcel všímať, lebo by to padlo na mňa na budúce. Ale tak riad, to je jasné. Riad, práve som ho ináč doumýval. Riad umýva táninka, niekedy ja, ale stále platí naša dohoda už asi 2 roky, že ja varím a keď sa jedlo podarí a chutí, tak umýva ona a keď sa to nepodarí, tak umývam ja, no umýval som už dosťkrát, ale hlavne kvôli tomu, že nie, ja som nebol spokojný s jedlom, ale to je jedno, to je vedľajšia vec. Čo ma fascinuje, tak to je vysávanie, to je úžasná vec, to je niečo nádherné. Vzťah s vysávačom, to si nenájde človek len tak, hlavne s takým, čo má tú šnúru, čo sa proste zamotá
o každú nohu, ktorú máš na zemi a o každú nohu stola, aj tvoju, a máš z toho akurát tak nervy. Tanička si myslí samozrejme, že ja ju nepočúvam, pretože už mi povedala asi trikrát, že mám povysávať, lenže to ne, že ju nepočúvam, ja na to zabudnem po každej. To je úplne rozdiel, hej, nemôže sa na mňa hnevať za to. A zabudnem to, pretože to pre mňa nejak asi není dôležité. Však ja neviem, nemám pocit, kúknem na tú zem, že keď tam je nejaká špina, tak ju zoberem hneď, alebo pozametam len malou lopatkou a metličkou, ale nejak akože nevidím, že by bolo treba nejak vysávať, čiže samozrejme povysávam, len my to v tomto držím dosť tak, akože jak sa tomu hovorí, také špecifické body muža, no tak ja toto presne predstavujem, že treba mi to povedať viackrát, ale není to, pozor ženy, keď to musíte mužom povedať trikrát, štyrikrát, tak to není preto, že by vás nepočúvali, počúvajú, len možno sú takí, jak ja, že to zabudnú, lebo to nezdieľajú s vami taký ten pocit, že to treba urobiť hneď. Jak sa hovoríš, na všetkom zlom je niečo dobré, tak aj na tejto negatívnej skúsenosti s Taninkinou nohou sú pozitívne veci, kedy si môžeme budovať s Aničkou vzťah. Je to spôsobené tým, že dieťa by malo byť asi teda, ja som toho zastanca tohto názoru, že dieťa by mali ísť každý deň nejak na vzduch, čerstvý. Keď sa teda nepodarí zvon, tak ju Taninka vyšupňa aspoň na balkón, ale dostal som príležitosť sa s ňou každý deň prechádzať. To je niečo akože perfektné, to je naozaj. Akurát, že neviem, či sa dá hovoriť o budovaní vzťahu, tak v takom tom americkom zmýšľaní celom, že teraz sa idem prechádzať so svojou dcerou, lebo ja ju vždycky dám do toho kočara a skôr, ak vyjdem na cestu, tak ona už spí. A zobudím ju vždycky, keď ju vyberám z kočara, že už ideme hore do bytu. Takže to asi nesplňa to úplne celý svoj účel, splňa to len jeden, že je na vzduchu a že teda sa ideme poprechádzať, čo je super, ale tak, jak som si to predstavoval, že ideme si budovať vzťah, tak to teda budem musieť asi ešte počkať, kým budem môcť s ňou robiť také ty blbosti, čo vždycky mami zakazujú a otcovia to na schvál robia. Keď už som hovoril o pozitívnych veciach, tak spomeniem aj negatívnu. Taninka má stavy. No, každá žena má stavy, že vraj. A Tanička ich doteraz nemala. Má ich z toho, že ona proste nemôže ísť von. Respektíve môže, ale nechce sa jedno. Že, akože komu by sa chcelo so zlomenou nohou ísť 3 poschodia dole, lebo nemáme výťah. Trošku sa poprechádzať, boliať ramena a potom ísť hore. Hej. Aj to, keby urobila, tak to nemôžeš porovnať s tým, keď išla si zábehať alebo išla proste na záruby, ktoré sa jej stali pre jej členok teda osudným, ale ona beha veľa, no však kto ju pozná, tak vie. Keď to porovnáš s tým, čo má teraz, tak je to veľmi zlé a táto fyzická absencia alebo absencia fyzického cvičenia určite plýva aj na jej psychické rozpoloženie. Je to logické, lebo je furt zatvorená doma. A neviem, jak by som vám to približil, ale ja napríklad mám také, že nemám rád mince, ale dávam si ich do vačku a potom ich dojdem domov a vyložím ich do takej krabičky. Niekedy zabudnem si ich vyťahnuť a popadajú hoci, kde sadnem si na stoličku, respektíve láhnem na gauč a popadajú mi na gauč. No však tam to nepočuješ samozrejme. No tak toto teda Tajnička našla včera večer na gauči mince. Pekne si ich uložila na kraj gauča, hej, a dneska ráno, jak už niečo jej nesadlo, išla si sadnúť na gauč a samozrejme zabrdla do tých mincí, čo včera ich tam uložila. No tak čo spravila? Nepadli všetky, tak od nervov zhodila ešte všetky, kukla tak na mňa, že na čo si sem dávaš tie mince? Ja kúkam, že dobre, tak som ich radšej rýchlo pozbieral, ty kokos, lebo nevyzeralo to zrovna tak, že by som vedel obstať bez úrazu. Ale toto sú presne také tie veci, že treba to chápať, no ja sa snažím to nejak upokojiť, možno ju nehať samú, hovorím, že dobre, spravím si z nej srandu, ona to pochopí a je lepšie hneď. Ja hovorím vždycky všetkým mojim známym, a takže snažím sa pristupovať tak empaticky k veciam a myslím si, že tak keby pristupovali viacerí, tak tá spoločnosť je oveľa lepšia, že má svoje stavy, ale tak snažím sa pochopiť prečo, no a toto úplne chápe. Zlatý, že čo všetko treba robiť v byte. A to ani nevie, čo všetko, lebo napríklad, že umývať sprchový kúd alebo vecko, tak to mu ani nebudem hovoriť. To mesiac vydrží, ani prach nebudeme utierať. Inak ja som rozmýšľala, že ako by som mohla vysávať ja s tou nohou. A napadlo mi také, že keby som si sadla na stoličku a okolo seba povysávala a potom tú stoličku posunula
a zase povysávala okolo seba, tak to by sa teoreticky dalo. Ale zasa, ako nebudem to asi siliť, však nech trošku povysáva aj Janko. No a tie stavy? No, tie mávam. Akože najhoršie je ráno, lebo ráno si uvedomím, že mám pred sebou celý deň v byte. Večer už býva v podstate dobre, lebo to už je koniec dňa. No a tá mincová epizóda, ktorú Janko spomínal, tak tá sa odohrala práve ráno. Strašné nervy som dostala. Keď sa rozsypali tie mince po zemi a mňa asi naštvalo to, že sa po ne neviem zodvihnúť, že proste ich neviem pozbierať, že som ich zhodila a neviem ich pozbierať a úplne som sa naštvala. Tak tie, čo ostali, tak som ešte zhodila na zem. A akože mňa to mrzí. Ako bola to naozaj veľmi skratová situácia. Ale tak, no, občas mám také. Potom mi Janko spravil kávu. A potom bolo dobre. Dobre, no, tak ešte som si aj poplakala, až potom bolo dobre. No, toľko od chromej, triezvej mami na teraz. Ďakujem, že sa mám komu vyrozprávať, dosť mi to pomáha. Ak vás to baví počúvať, tak to je úplná paráda. Ostatné časti triezvej mami nájdete na všetkých digitálnych platformách, aj na podmas.sk a mňa môžete sledovať na Instagrame. Triezva mama podcast.